Vítajte pri novom návode z Natalna Cherry Dream. Tentokrát si z nej vyrobíme takéto vankúše a ja som použila odtiene béžová, baby ružová a malinová ružová. Začneme tým, že si oddelíme dlhší chvostík zo začiatočnej vlnky a spravíme si pevné oko. A následne do tohto pevného oka budeme prevliekať reťazkové oči, konkrétne ich bude 20 a to spravíme následovne. Zozadu si prevlečieme takto priadzu a vytvorí nám ďalšie očko. Čiže vždycky si zachytím 2 prstami priadzu cez to očko a prepletiem dopredu. Takto si ich spravíme 20 a keď ich máme 20, tak budeme spájať túto reťazku do kruhu a to sa ide práve diať. Teraz ich máme teda 20 a takto to jednoducho spojíme prevlečením do kruhu cez to zadné očko a budeme vytvárať ďalšie oči, ktoré vlastne budeme potom stavať ďalej celý ten vankúš cez ne. Čiže cez zadné oči tej reťazky si takto prevliekam priadzu dopredu. Čiže toto je to zadné očko, cezeň si prevlečiem priadzu zozadu dopredu a vytvorím taký oblúčik, také ďalšie očko a takto vlastne budem pokračovať 3 rady. Ukážeme si, že ako to vyzerá na konci a takto teda budeme robiť tie 3 rady. Celý čas sa popri tom snažím, aby tie oči, ktoré si povyvliekam, boli približne rovnako veľké a zároveň nie veľmi veľké, pretože by nám potom neskôr cez ne vypadávala výplň, čo nechceme, takže také malinké očka a rovnako veľké približne na každú stranu. Tu už pokračujem v druhom rade, čiže stále je to o tom istom, iba spoza prevliekam priadzu cez očko dopredu a vytváram si nové a nové oči. Keď máme tie 3 rady hotové, tak to vyzerá plus minus takto. Vidíte tam ako keby také Včka a to je vlastne jeden rad, jedno Včko s tým, že máme tam 2 celé a jedno očko, ktoré nám hore trčí. Následne si ideme teraz vymeniť farbu a to spravíme tak, že sa pokúsime čo najbližšie pri tom poslednom očku, z ktorého nám vlastne tá priadza trčí, odstrihnúť tú priadzu. Následne toto posledné očko vyvlečieme preč, aby sme mali dlhší koniec na manipuláciu. A nasledujúca časť bude trošičku taká riskantná, ale verím, že nepodpálite žiadny dom ani byt. Mne sa to nepodarilo, aby som niečo podpálila, takže dúfam, že budete rovnako šikovní. Takto si nahrejeme koniec tej vlnky, trošku to zapálime popri tom a tak priobkáme k sebe s tým koncom novej vlnky a trošku to tak zatlačíme a môžeme spraviť aj test kvality, že či to drží a pokračujeme ďalej. Takže dokončíme to posledné očko, ktoré sme vyvliekli a následne, keď už budeme pliesť, znovu pokračovať pliesť tou priadzou, tak už sa nám to bude postupne meniť vlastne na tú ružovú, čo sme chceli a pokračujeme znovu 3 rady z tejto ďalšej farby.
Keď máme hotové 3 rady, tak to znovu vyzerá tak, že tam máme dve také ako keby viečka alebo šípky a posledné je očko. A znovu ideme sa snažiť nepodpaliť byt, takže odstrihneme čo najbližšie pri kraji, vyvlečieme posledné očko, prichystáme si tú najtmavšiu farbu a ideme opáliť koniec a zaďobkať ich ku sebe. A znovu môžeme spraviť aj test kvality, či sa nám to podarilo. Dávajte si naozaj pozor, aby ste si neopalili prsty popri tomto. Ale je to určite lepšia možnosť, ako spájať to tam nejakými uzlíkmi. Takže skúste takto. A zase pokračujeme 3 rady z tejto ďalšej farby, obyčajným klasickým prevliekaním očí. Takto nejako to bude vyzerať, keď budeme mať hotové všetkých 9 radov a následne už ideme iba ukončiť tento vankúš. Odstrihneme si dlhší chvost, ktorým budeme vlastne ako keby zošívať a ideme prevliekať tento chvostík zozadu dopredu cez tie očka, ktoré nám ostali hore. A postupne to zaťahujte, aby sa vám potom nestalo, že by ste nejak utrhli tú zaťahovaciu nitku alebo niečo, to naozaj nechceme. Takže postupne zozadu dopredu navliekame na ten chvost vlastne oči a zaťahujeme to postupne ku sebe. Keď máme všetky oči poprevliekané, tak budeme vlastne sťahovať čo najviac to pôjde. Ja som spravila tú chybu na tomto videu, že som toto prvé zaťahovala až na konci a potom to išlo trošku náročnejšie, preto som vám vlastne povedala, aby ste to sťahovali už za jazdy. Určite to bude lepšie, ako to sťahovať na konci, lebo ako vidíte, mala som s tým dosť problémy, ale dá sa aj tak, len teda potom je to trošku náročnejšie, takže bude lepšie, keď to skratíte a budete vlastne sťahovať rovno popri tom, ako navliekate tie posledné oči. Na konci si len prevlečieme ten chvost z tej tmavej farby dovnútra, kde si vlastne ešte spravíme pre istotu nejaký uzlík alebo dva, aby to naozaj nemalo tendenciu sa nejako rozpadnúť, lebo to naozaj nechceme. A vycpeme tento vankúš vlastne dutým vláknom, ktoré je taktiež dostupné na Noezon.sk. Keď máme vankúš ako tak vystlaný, tak si zoberieme ten dlhší koniec tej bielej vlnky, ktorý sme nechali na začiatku a budeme to znovu cez tie zadné oči prevliekať na tento chvostík zozadu dopredu, aby sme vlastne ten vankúš uzavreli. A tu, ako môžete vidieť, už to zaťahujem rovno popri tejto ceste. Je to tak naozaj lepšie. Takže zaťahujte to aj vy, aby sa vám nestalo, že sa vám potom utrhne tá priadza, lebo to nechceme. Takže takto budeme postupne prevliekať a zaťahovať s tým, že popri ceste sa vám ešte môže zdať, že niekde je tej výplne málo, tak ju tam môžeme určite doplniť, lebo vlastne aj používaním sa ten vankúš trošku vie splasnúť. Takže radšej to trošku prepchať, aby sme potom nemali problém.
znovu spravíme to isté, ten biely konček si tam spravíme uzlík a potom ho napcháme vlastne dovnútra do toho vankúša cez hociktorú najbližšiu dierku k tomu uzlíku a vankúš máme hotový. Takže verím, že sa vám podaril, tak ako mne, a určite mi dajte vedieť, ako to dopadlo.